Ja som dlhodobo presvedčená, že kľúčom k vyššej dôveryhodnosti justície je fungovanie bratislavských a košických súdov. Preto si neviem predstaviť riešiť súdnu mapu bez toho, aby sme sa dotkli bratislavských a košických súdov, pretože aj keď bude súd v Poprade fungovať skvele, pokiaľ nebude fungovať Bratislava ako celok, tak jednoducho ten obraz justície bude rovnaký. Bratislavské súdy sú hlavne o efektívnom manažmente systému bratislavských súdov, ak to môžem takto formulovať, pretože prípady sú nerovnomerne rozložené, sudcovia sú nerovnomerne rozložení, z bratislavských súdov najviac čerpá krajský súd, a následne najvyšší súd, je tu vysoká fluktuácia a je tu aj vysoká fluktuácia zamestnancov. Ak máme efektívne organizovať robotu, tak akýkoľvek výpadok sa úplne inak manažuje, keď môžete tie prípady rozdeliť medzi 20-30 ľudí, ako keď musíte ten problém vyriešiť medzi 10 ľuďmi. Preto ja som presvedčená o tom, že pre lepší manažment celého systému, pre lepšie zvládanie toho náporu, pretože Bratislava a Košice, to je štvrtina súdnictva na Slovensku z hľadiska počtu prípadov, je to jednoducho nevyhnutnosť.